Kanisterapia nám dokáže sprostredkovať odbremenenie pacientov od každodenných problémov aj od samotnej hospitalizácie a dokáže ich zaktivizovať v sfére, v ktorej ani sami netušili, že dokážu byť aktívni. Celá kanisterapia funguje na princípe výberu vhodných pacientov, pre ktorých je tento doplnok liečby čo najefektívnejší. O 10:00 začne hodinová terapia s kanisterapeutkou a 2 psami, kde už sú zapojení do aktivít rôznych hier, rôznych spoluúčastných, vychovávateľských, by som povedal, procesov. Benefity z prítomnosti psov spočívajú v tom, že psi bezpodmienečne prijímajú každého človeka bez ohľadu na jeho sociálny status, pozadie. Tieto psíky, ktoré zapájame do programov podpory v liečbe, dokážu reagovať na emócie pacientov a tým sú vlastne také autentické. Dokážu prísť, keď je niekto smutný alebo snažia sa upokojiť napríklad jednoduchým kontaktom, labkou. Ja som sa veľmi bala psov. Celkové zvierat, čo majú zuby. Kanisterapia to bolo prvé moje stretnutie so psom, že som videla aj zúbky. Až slzy som mala v očiach, že som to zvládla a teraz sa tak teším na tú kanisterapiu. Je to úžasný pocit byť s nimi. Ja si myslím, že tá psychika sa úplne akože uvoľnila. To napätie, ten stres človeka opadne a jednoducho v tomto je, že my potrebujeme ten stres zo seba dostať. A títo psíci nám vlastne toto umožňujú. Tú prítomnosť, čo máte v nemocnici, máte stále nejaký ten režim vonku, takto. Keď nás odtiaľ vzali, dali nás tu na tú kanisterapiu, už človek premýšľa, vidí toho psíka, jak si pobehuje, že má ten život voľnejší. A ten človek tiež chce ten život voľnejší mať. Nechce myslieť na prítomnosť, čo sa stalo, alebo minulosť, ale chce pozerať do tej budúcnosti. Tak mne to aspoň dalo to, že netreba pozerať dozadu, ale dopredu. Tak, jak psík pozerá teraz a dopredu, stále to treba tak brať. Psíkovia majú dar rozdávať lásku a pomáhajú v liečbe. Preto sú v našom tíme. Dôvera.